Ty kokos. Kurva, štvorku sú tam. Mišovi sa ľúbi ten zvuk, že... Mne sa to ľúbi. Ne. Ne, už ne. A však za 5 € 2 razy sa odviesť. To myslíš, že... Anco, však koľko sme minuli? Ja som dal 8 litrov do toho. Však to jedna jazda ešte mi daj. Tak od polky aspoň. Však víš čo to je 5 €, kurva? Ježiš, Anco, vyvozili sme sa jak hovado. 2 razy, ešte... Ale dobre to bolo. Anco, nemôžem si, lebo nevím koľko ten benzín vidí. No dobre. Po polnej idem ja. Okej. Teraz ideme po polnej. Dobre, tak víš, makaj si to, koľko to ide. Michal, tuto pozor, tuto pozor. Tuto. Teraz, Michal, vidíš cestu pred sebou. Rovná cesta pred sebou. Dej kľúčku. O! Nejdeme až tak rýchlo. Podľa teplota vody nám už klesla. Ja by som mal maximálku. Vodu štoč. Tak ja to ešte... Maximum sme ešte 90. Fúha. Víšo? Ty boli už presne toho došli. Michal, Ježiš. Stiaž, dobre, dobre. Dobre, tuto mi to dáš. Nemám, Anco, potom. Ale tuto však to je... Už na to ešte hentých obehneme. Ja chcem tam ísť pri trénerovi, Mišo. Ježiš, Anco. Už si išiel, dva razy si išiel. Dám si príplatek 2 €. Mišo ide teraz za mňa. Mišo ide za môj chodeček. Mišo, hentých musíš jebnúť v plnej rýchlosti. Ne, pribrzdi tam, pribrzdi. Hej. Poď. A pri nich zabrzdi. Daj trúbku. Ne, nič nerob. Na trúb, na Pri nich trúb. pribrzdi pri nich. Zabrzdi. No, zase ten mobil. Tak. To je ono, to je ono. Ešte A teraz tému jebni, jem. Nejde práve, nejde. A keďže išiel poradný. Ty to máš ešte plnú nádrž. Počkaj, toto bude dobre, teraz jak to vybočí. Pozor! No nie, že tu to jebeš do toho stĺpa, jak teraz skoro jebol, keď sme išli. Pozor! No, ideš, ale ne. Dobre. Môžeš až domov ísť. Ideme až k domu. Buď to zastava, alebo ne, teraz nepôjdu policajti. 100% nepôjdu. Nevidím žiadnych policajtov. Však nemajú to prečo zastaviť. Však motor vypadný. Veď to zasúvaj. Keďže dačo ideme na voľnobeh. Hore sú Z kopca. Hore sú policajti. Spúšťame sa z kopca. Čo mi ide? A čo? Postarajú o neho. Nejdeme o policajtov. Tam rýchlo prefič. Dávaj, nikto. Dávaj. To není Denis. Denisova mamka. Kde? Denisova mama? Áno, to bolo. Kurva. Denisova mama. Ale aký na papír musíme dodržať pred 300. Ty kurva, Aj, že to je jasné. proti tebe samé avta.